Ahojte. Dnes máme tak trochu problém, pretože knižka, ktorú som vám chcel predstaviť, má svoje pravidlá. Tým prvým pravidlom je, že sa o nej nehovorí. Jej druhým pravidlom je, že sa o nej nehovorí. A jej tretím pravidlom je... Sorry, ja to fakt nemôžem. A takže ste to vy, pravidlá sú na to, aby sa porušovali a ja vám o nej niečo poviem. Dnes tu mám druhé pokračovanie knižky Fight Club, alebo Klub rváču, ktorú napísal Chuck Palahniuk. Je to veľká vec pre mňa osobne, pretože do tejto knižky som tak trošku fanatik. Neškodný, ale fanatik. Jej prvé vydanie vyšlo v roku 1996 a v roku 1999 sa dočkala aj filmového spracovania v réžii Davida Finchera v hlavnej úlohe s hercami ako Brad Pitt alebo Edward Norton. Film je takisto veľmi skvelý. Ak ste ho zatiaľ nevideli, tak určite odporúčam, hneď po dočítaní knižky teda. Fight Club, alebo Klub rváču, je sociálna satíra, ktorá hovorí o dehumanizujúcich efektoch konzumnej spoločnosti a takej tej skepse, ktorú ľudia zažívajú kvôli materializmu, reklame a posadnutosťou, životným štýlom, kariérou a spoločenským statusom. Toto druhé pokračovanie vychádza takmer po 20 rokoch a tá forma, v ktorej vychádza, je naozaj trošku iná, pretože to nevychádza ako klasický román alebo poviedka, ale ako takýto veľmi zaujímavo spracovaný komiks v podstate, alebo dajme tomu grafický román, ak preferujete tento názov. Ja vám ukážem niektoré obrázky. Neviem teda konkrétne, čo vidíte. A dúfam, že tam nie je nič neslušné. Ale tá knižka je naozaj krásna. A aj príbehovo veľmi zaujímavá. Myslím, že poteší fanúšikov a ľudí, ktorí čakali na nejaké pokračovanie a možno už ani nedúfali, že nejaké bude. Ale poteší aj ľudí, ktorí možno, že o tom príbehu, o protagonistoch a o hlavných nejakých filozofických diskurzoch, ktoré sa tam vedú, až také silné povedomie nemajú. Je to naozaj veľmi zaujímavé originálne spracovanie. Fanúšikov autora Chucka Palahniuka poteší aj to, že tento autor sa v knižke priamo vyskytuje a nakoniec si pripravil veľmi zaujímavé prekvapenie, z ktorého ja som sa teda osobne ešte celkom nespamätal a asi pár dní budem googliť, že čo to teda vlastne malo celé znamenať. A viete čo? Ja vám tú knižku nebudem ani odporúčať, pretože o nej by sa vlastne vôbec nemalo hovoriť. Mali by ste si ju kúpiť, mali by ste si ju požičať, mali by ste si ju prečítať a mali by ste si na ňu spraviť názor sami, pretože je naozaj veľmi špecifická. A každopádne ja dúfam, že sa vám bude páčiť aspoň tak, ako sa páčila mne a že si to náramne užijete. Samozrejme túto knižku a ďalších 150 000 titulov nájdete u nás na martinus.cz. Určite sa zapíšte k odberu našich noviniek na YouTube, kliknutím sem. A na tomto linku nájdete ďalšie zaujímavé videá a knižné tipy od nás Martinusákov pre vás. Majte sa pekne, zase v mesiac.